Je 13. január, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Prostredníctvom stránky e-úprava záujem o očkovanie do dnešného poobedia prejavilo vyše 150 000 ľudí, zverejnila Kancelária informačnej technológie. Toto prihlasovanie začalo v pondelok. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek s potešením skonštatoval, že je medzi nimi čoraz viac mladých ľudí, ktorí pochopili, že očkovanie je jediným východiskom z aktuálnej situácie. Pre tých, ktorí nemajú možnosť prihlásiť sa cez internet, bude od zajtra otvorené telefonické call centrum. Donedávna bol najväčší záujem o ruskú vakcínu, ale teraz vidno, že občania dôverujú aj ostatným výrobcom. Už v januári a vo februári bude mať Srbsko k dispozícii 500 000 jednotiek vakcíny Sputnik, 1 000 000 jednotiek čínskej vakcíny a 300 000 Pfizerových vakcín, povedal Derlek a zopakoval, že prioritu naďalej majú občania vo veku nad 75 rokov s viacerými chronickými ochoreniami. Očkovanie nie je povinné a tí, ktorí majú záujem a prihlásili sa, budú informovaní o ďalšom postupe, keď bude na sklade dostatok očkovacích látok. Ostaňme ešte pri koronavíruse. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 12 889 ľudí, z nich 2267 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, za posledný deň bolo v našej obci registrovaných 12 novonakazených pacientov. Momentálne je spolu 431 aktívnych prípadov v našej obci. Optimistické je, že čím ďalej, tým menej pacientov prichádza na prehliadku do COVID-ambulancií. Už sa netvoria dlhé rady, no aj napriek zlepšeniu sa situácii je potrebné naďalej dodržiavať všetky nariadenia. Túto noc je zakázané organizovať akékoľvek väčšie oslavy Nového roka podľa juliánskeho kalendára. Mimoriadna situácia kvôli záplavám vyhlásená na území 12 miestnych samospráv v južnom Srbsku sa stabilizuje. Rieky sa postupne vracajú do svojich korít, ale následky záplav sú veľké. Vláda čoskoro rozhodne o pomoci, ktorú im poskytne, prisľúbil to minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič počas návštevy obce Bojnik. Viaceré prostredia, najmä v obci Medvedia, stále majú problémy s dodávkou elektrického prúdu a vody. Cesta medzi Krušovcom a Nišom je v dôsledku vylievania Južnej Moravy zatvorená a záplavám čelia aj občania Kosovskej Mitrovice. Najkritickejšia situácia je v Močari, kde po zrútení mosta ostalo zablokovaných vyše 200 Srbov, a to bez vody, elektriny, liekov a potravín. Hospodárska komora Srbska odovzdala predstaviteľke chorvátskeho veľvyslanectva v Srbsku Maji Bogdanovej finančnú pomoc v hodnote 50 000 eur. Donácia je určená na zabezpečenie dočasného ubytovania pre občanov, ktorí pri nedávnom zemetrasení zostali bez svojich domovov. Táto pomoc nie je prejavom nacionálnosti, ale solidarity, podčiarkol predseda hospodárskej komory Srbska Marko Čadeš, ktorý vyzval domáce spoločnosti a podnikateľov, aby sa zapojili do tejto akcie. Od polovice januára začne v Srbsku pôsobiť jeden z najväčších ruských obchodných reťazcov Mere. Ministerka obchodu Tatiana Matičová spresnila, že prvé obchody budú v polovici januára otvorené v Batajnici, Kruševci a Subotici. Vo februári sa plánujú otvoriť objekty v Kráľeve a Vršci a do konca mája bude otvorených spolu 15 predajní v našom štáte. Symbolickým prestrihnutím pásky dnes predseda obce Stará Pazova George Radinovič a členka výkonného odboru banky Poštanská Štedionica Nataša Markovičová slávnostne otvorili priestory novej pobočky banky Poštanská Štedionica, a to v časti Bánovce Dunav. Tento rok banka oslavuje veľké jubileum a pri tej príležitosti otvorili dnes 190. expozitúru. Hneď v prvý deň mala banka dosť klientov, ktorí sa prišli informovať o ponúkaných službách a potešili sa aj najmä mladší, ktorí dostali novoročné balíčky. Stefan Subotič z Belegiša, ktorý začiatkom decembra minulého roka podstúpil transplantáciu kostnej drene, po 45 dňoch úspešnej liečby bol prepustený z nemocnice. Prvé výsledky sú dobré, transplantácia sa vydarila, vyhlásila to Stefanova rodina pre RTV Stará Pazova. Stefan aj naďalej ostáva v Nemecku v meste Flensburg kvôli pravidelným kontrolám a sledovaniu, pretože prvých 100 dní po transplantácii je najrizikovejších. Stefan a jeho rodina sa aj touto cestou chcú poďakovať všetkým, ktorí finančne prispeli a pomohli tak, aby sa potrebná operácia mohla realizovať.
Vo štvrtok očakávame oblačné počasie počas celého dňa, okolo obeda a popoludní možné sneženie. Teplomer bude ukazovať hodnoty od mínus 2 do 1 stupňa a mierny vietor ráno zafúka z juhu, potom sa obráti a do konca dňa už bude fúkať zo západu. Na záver ešte meniny, zaujímavé mená dnes Čistko, zajtra Šťastko. Ďakujeme, že ste boli s nami do tejto chvíle, príjemný zvyšok dňa.